Tak, čaute, moje meno je Andrej Prox. Chcem vám v prvom rade poďakovať všetkým vám, že ste prišli na tento deň. Skúsim vám to trošičku veľmi krátko vysvetliť, že prečo sme vás toto zhromaždili, prečo tento deň naozaj dôležitý aj pre nás a prečo si myslíme, že to je dôležité pre ďalšiu generáciu. Dneska budeme robiť je výročie obetí, každý rok si pripomíname výročie obetí holokaustu a rasového násilia. Taká zaujímavá téma, pretože predstavte si, robím teraz taký časový strih do minulosti, že predstavte si, že je rok 1942, prejdete do školy, tak by ste prišli dneska do školy, prejdete do svojej triedy a zrazu zistíte, že dvaja alebo traja vaši spolužiaci vôbec neprišli do triedy. A vlastne vôbec neviete prečo, pýtate sa medzi sebou, že čo sa udialo. A potom sa začne na druhý deň šuškať, že niekde ich odviezli, ani neviete, že kde. A tí vaši dvaja traja spolužiaci, tuto v Trnave, boli Židia. A vlastne vy zistíte po niekoľkých rokoch, že keď ste sa už na tretí deň o nich rozprávali, že vlastne čo sa s nimi udialo, prečo neprišli do školy, že sú vlastne mŕtvi. Že boli zavraždení a že boli strašne krutým spôsobom v plynových komorách zabití a následne spopolnení. Hovorím to preto v tých troch spolužiakoch, lebo asi toľko židovských obyvateľov žilo tuto v Trnave. Ja pochádzam z východného Slovenska, z mesta Prešov, kde žilo pred vojnou 20% Židov. To znamená, že keby ja som šiel v roku 1942, keď začali tieto deportácie židovských občanov, tak v podstate by do tej triedy neprišlo nejakých 6-7 mojich spolužiakov. A je to strašne zaujímavá téma, lebo vlastne celá tá téma holokaustu, keď si uvedomíme, že sa udiala v nedávnej histórii a nemá v celej histórii ľudstva období v tom, a v akom rozsahu sa dialo toto masové priemyselné vraždenie, tak keď si uvedomíme, že vlastne celú tú hrôzu tej idei, tak človeka až trasie pred tým. A hovoríme o tom, aj dnes s vami chceme rozprávať o tom preto, lebo vlastne všetci poznáte ten výrok, že ten, čo nepozná svoju vlastnú históriu, je odsúdený ju znova prežiť. A vidíme, že ľudstvo je neponaučiteľné, je vojna teraz na Ukrajine, dejú sa tam rovnako strašné veci. Takže chceme o tom s vami rozprávať, chceme sme to robiť takým zaujímavým spôsobom. Pozvali sme si dneska, by som chcel privítať medzi vami pána učiteľa Wittmana. Mário, môžem vám to privítať podpismo? Pán učiteľ Wittman je naozaj, že mnohí ho poznáte, je to fantastický dejepisár. Poviem takú pikočku, že keď boli online vyučovanie cez koronu a on učil moju dceru, ktorá bola na základnej škole Angely Meriči, keď boli hodiny dejepisu, tak ja som sa tak nenápadne tam potral, aby som si mohol trošičku popočúvať, bolo to také zaujímavé. A ona bude rozprávať, bude prevádzať cestou témou s prezentáciou holokaustu na nejakých 45 minút asi. A potom tu máme ešte jedného vzácneho hostia, priamo z Izraela, Ester Šilo. Môžeme ju privítať takisto potleskom. Pani Ester Šilo má 71 rokov, nemôže sa postaviť, lebo má už problémy trošku s chodením. Pani Ester Šilo je potomkom rodičov, je židovka z Izraela, narodil sa už v Izraeli, ale obidvaja jej rodičia boli Židia, ktorí pochádzali zo Slovenska. Otecko pochádzal z Cifera, mamka pochádzala od jednej dedinky medzi Vráblami a Levicami. Obidvaja jej rodičia prežili holokaust. Mamka prežila Osvienčim, otecko prežil koncentračný tábor v Českej republike, Terezín. Ona vám bude potom krátko o tom možno rozprávať tie spomienky, že naozaj máme tu človeka, ktorý nosí tú spomienku ešte v sebe, ktorá bola odozdávaná cez jej rodičov. Takže máme sa na čo tešiť, to by bolo potom na záver a úplne potom na konci sa premiestnime, čo ste z gymnázií pred synagógu oproti Angely Meriči, tam bude pietná spomienka na tých vyvraždených Židov a budeme si takisto aj pripomínať nielen tých zavraždených našich židovských spoluobčanov, ktorí tu žili medzi nami, ale takisto si budeme spomínať aj na spravodlivých medzinárodných. To je titul, ktorý udeľuje izraelský štát tým, ktorí počas druhej svetovej vojny zachraňovali Židov.
A Slovensko má napríklad unikát v tom, že my patríme medzi krajinu, kde na počet obyvateľov najviac spravodlivých medzi národmi. To znamená, že aj niekedy, keď máme aj také pesimistické myšlienky o sebe samých, aký sme národ, tak vám chcem povedať, že nie je to s nami až také zlé, lebo počas druhej svetovej vojny tu boli ľudia, ktorí riskovali život. To bol vlastne, ak ste ukrývali Žida za druhej svetovej vojny, viete, že ste v podstate, to bolo, tak vás popravili. Takže to bolo naozaj život veľmi veľa hrdinov, veľmi veľa statočných ľudí, mnohí sa vôbec ani nevie, robili to v skromnosti, nepotrebovali o sebe písať nejaké memoáre a predsa to boli obrovskí hrdinovia, naši predkovia, ktorí žili tuto na Slovensku. Dobre, tak ja už nebudem dlhšie rozprávať ešte raz. Ďakujem, že ste prišli, chcem vás ešte poprosiť dať si mobilné telefóny na tichý režim, aby nás náhodou to nerušilo a prajem vám pekný zážitok, teda neviem, či to bude úplne celkom pekný, ale možno aj tie bolestivé veci, ktoré sa dozvedáme o svojej histórii, nám pomáhajú prejsť takou katarziou, takým vnútorným očistením a aby sme uvideli niektoré veci v takej pravde. Takže poprosím pána učiteľa Lipana, aby sa zhostil slova. Môžeme ešte privítať potleskom. Tak ďakujem ešte raz za privítanie. A teda som veľmi rád, že sme sa tu takto zišli. Ja už v podstate tretí rok, áno, toto je tretí rok, takýmto spôsobom vystupujem. Publikum sa mi stále zväčšuje, z čoho som trošku nervózny, takže mi odpustíte trošku, keď budem váhať. Ako už pán Prox povedal, je veľmi dôležité si pripomínať holokaust. Nielen preto, že to bola veľmi dôležitá historická udalosť, ktorá v podstate ovplyvnila vývoj dejín Európy, či už teda z toho politického aj kultúrneho hľadiska, ale bohužiaľ treba si ho pripomínať aj preto, lebo sa v poslednej dobe začína bagatelizovať, čo je teda veľký problém, využívať na rôzne politické účely, čo teda by nemalo byť. História to nie je preto, aby sme ju používali ako nejakú politickú debatu. To by sme, ja ju síce mám veľmi rád, dejinú históriu, ale netreba ju zase dávať tam, kde nemá mať nejaké miesto. A bohužiaľ u nás sa práve téma holokaustu až príliš často objavuje možno medzi politikmi, čo teda by nemalo byť. A treba si pripomínať tieto negatívne udalosti a síce pán Prox veľmi pekne povedal, že áno, medzi Slovákmi bolo veľmi veľa ľudí, ktorí pomáhali Židom, ale bohužiaľ ja sa zameriam na tú negatívnejšiu stránku a to, ako fungoval slovenský štát, hlavne teda v zákonoch, či už teda v tom známom židovskom kontexte a vo všetkých ďalších nariadeniach hlavných. A budeme sa rozprávať aj o tej negatívnej stránke, čo je tiež teda dôležité si pripomenúť. Takže ja by som len začal, pán Prox to už síce spomínal, ale prečo sa stretávame práve dnes, je v podstate také výročie 9. septembra bol prijatý v roku 1941 bol prijatý tzv. Židovský kódex, čo sú v podstate protižidovské zákony, ktoré vydala Slovenská republika. No a presne na výročie týchto protižidovských zákonov v roku 2001 bol schválený pamätný deň, ktorý teda vychádzal predvčerajšok, ale teda tým, že bol víkend, tak sme dneska sa rozhodli, že spravíme túto akciu. Takže preto sa stretávame práve teraz, aby sme si pripomenuli tieto negatívne historické skúsenosti od nás zo Slovenska. No a čo by vlastne mala byť téma tejto mojej prednášky, prezentácie? Chcem vám vlastne ukázať, ako sme prechádzali, alebo teda ako Slovenská republika, slovenský štát prechádzal od nejakých prvých protižidovských opatrení, ktoré na prvý pohľad nevyzerajú až tak strašne, ako postupne tou evolúciou sa dostal až k tomu úplne poslednému bodu, čo je fyzická likvidácia židovského obyvateľstva, hlavne formou transportov do vyhľadzovacích táborov. Takže ako v podstate tými drobnými krokmi, spočiatku teda drobnými krokmi, sme sa dostali až k tomu úplne najhoršiemu. Takže to by mala byť téma. Ak budete mať nejaké otázky, tak asi po prednáške rád odpoviem, ak budem vedieť. Takže poďme na to. Tretiaci, myslím, gymnazisti ste tu, tak vy už určite poznáte tieto základné historické fakty. Máme tu aj deviatakov zo základnej školy, takže im možno len tak stručne by som prebehol nejaké základné informácie.
Vieme, že na tlak v podstate Tretej ríše, Hitlera, nejakej vnútornej nestability Československa na 14. marca 1939 vzniká tzv. Slovenský štát alebo Slovenská republika. V podstate je to taký ten zlomový bod, kde sa u nás v moci dostáva politická strana, ktorá sa netají antisemitizmom, tzv. Hlinková slovenská ľudová strana. To asi tiež teda viete. No a čo možno už neviete, je to, že tento štát, ktorého obyvateľia v podstate vnímali jeho vznik pozitívne, tak samozrejme hneď začali pripravovať pôdu aj antisemitistickým zákonom. Čo je zaujímavé je, že ešte v čase, keď nebola prijatá ústava, ešte v čase, keď sme ani nevedeli, ako sa ten štát volá, pretože nebolo určené, či sme republika, alebo čo vlastne sme, aké je štátne zriadenie, hneď druhý deň potom, ako vznikol slovenský štát, prijímame prvý protižidovský zákon. Mám ho naznačený v takých úvodzovkách, pretože sa v ňom ešte v podstate nikdy nespomína pomenovanie Židov ako takých. Tento prvý zákon ale hovorí o tom, je to presne teda vládne nariadenie o dôverníkoch, ktoré hovorí o tom, že do podnikov, ktoré majú istý finančný obrat, za rok 1938 to muselo byť 1 000 000 korún, teda československých ešte vtedy, tak sú posielaní dôverníci. To znamená, že sa do takýchto podnikov majú posielať štátom určení ľudia, musia spĺňať nejaké kritériá, musia mať minimálne 24 rokov, ktorí musia nejakým spôsobom tento podnik kontrolovať. Zaujímavé je, že tieto podniky nepostihovali samozrejme slovenských majiteľov, ale prvé podniky, do ktorých sa posielali, boli práve židovské. Ono to v tom zákone nie je definované úplne jednoznačne, ešte Židia sa tam nespomínajú, ale je to hneď prvý zákon, ktorý siaha na majetok Židov. Toto je dosť teda podľa mňa smutné, pretože to vypovedá čo to o charaktere slovenského štátu, ktorému išlo o to bohatstvo. Tu je to úplne krásne jednoznačne vidieť. Druhý deň po vzniku štátu prijímame nariadenie, ktoré hovorí o tom, že nejakým spôsobom sa snažíme kontrolovať majetok, hoci oficiálne nie len Židov, ale v praxi to tak fungovalo. Takže dá sa povedať, že na Slovensku v podstate tá nenávisť voči Židom vyplývala práve z takej závisti, že mali veľký majetok. Zvykne sa tomu hovoriť, že to je skôr taký sociálny antisemitizmus, ani nie rasový alebo náboženský, ale hlavne teda sociálny. Tu sa ešte slovenský štát mohol nejakým spôsobom tváriť, že toto nariadenie nie je nejakým spôsobom namierené vyslovene voči Židom, ale ďalšie nariadenie z niektorých ďalších dní už hovorí o tom, že napríklad Židia nemôžu predávať akékoľvek bohoslúžobné predmety kresťanov, alebo teda kresťanské bohoslúžobné predmety kresťanov. Takže ak mali nejaký obchodník, kde boli, ja neviem, kríže, Biblie alebo niečo podobné, tak sa im to zakazovalo. Toto je zákon, o ktorom si možno poviete, že dobre, nie je to až také strašné, ale je to už ten prvý krok, kde už vyslovene sa v našich v podstate zákonoch objavuje niečo, čo je špeciálne namierené proti židovskej komunite na Slovensku. Takže to je taký ten druhý zákon, taký ten ďalší maličký krok. Poďme sa ale pozrieť, ako to ďalej gradovalo, ako sa to ďalej v podstate rozvíjalo. Veľkým problémom slovenského štátu v úvodzovkách problémom bolo to, že potrebovali vlastne definovať, kto je ten Žid. Pretože ono môže sa to zdať, že to je jasné, ale sú prípady, kde v podstate sme na to neboli pripravení. Keď je jeden z rodičov Žid, tak a druhý kresťan, tak je to Žid, alebo to Žid nie je. Ak má predkov, ja neviem, z jednej strany štvrtinových židovských, tak je to Žid, alebo to Žid nie je. To znamená, že ďalší veľmi dôležitý zákon, ktorý Slovenská republika, už tedy Slovenská republika prijala, tak bol v podstate o definícii pojmu Žida, že kto to vlastne je, že kto je ten nepriateľ. A ono na prvý pohľad to zase môže vyzerať jednoducho, ale skrýva to veľmi veľké vnútorné konzekvencie, pretože je to presne to, čo všetky diktatúry, všetky totalitné režimy robia, že musia konkrétne označiť nepriateľa. Keď viete ukázať prstom, že toto je ten človek, čo podľa štátu škodí, tak vytvárate okolo tejto skupiny ľudí takú auru nepriateľstva, že tá majorita v štáte sa na nich pozerá v podstate takým negatívnejším spôsobom. Už vieme presne ukázať, ktorí sú tí ľudia, ktorí nám ako keby škodia. Alebo teda verili tomu, že to sú tí ľudia, ktorí nám škodia. Takže to samotné vymedzenie, tá definícia pojmu Žid je ďalším pomerne
nenápadným, ale veľkým krokom k tomu, čo bude ústiť do transportu, vyvražďovania a tak ďalej. Je to teda aj z toho právneho hľadiska veľmi, veľmi dôležité. V tomto istom zákone potom máme aj prvé obmedzenia, ktoré v podstate zakazujú Židom vykonávať akékoľvek verejné funkcie. To znamená, že nemôžu byť napríklad notári, právnici, nemôžu zastávať akékoľvek pozície, ktoré v podstate súvisia s fungovaním samotného štátu slovenského. Takže sú v podstate vyhodení z práce bez akéhokoľvek vysvetlenia. Hej, máme tu zákon, nemôžete vykonávať túto činnosť, dovidenia. Opäť, čo je smutné v tomto celom je, že existovali tzv. Výnimky, ktoré na prvý pohľad môžu pôsobiť pozitívne, že sme niekoho v podstate vyňali z týchto zákonov, ale opäť je to len ukážka oportunizmu samotného slovenského štátu. Pretože existovala skupina Židov, ktorá dostávala tzv. Teda výnimky, ktoré hovorili o tom, že ak sú hospodársky prospešní pre štát, alebo ak zastávajú funkciu, kde ich nedokáže nahradiť nejaký Slovák, kresťan ideálne, tak jednoducho si môžeme ponechať. Na prvý pohľad mnohí teda, ktorí obhajujú slovenský štát, tak hovoria, že pozrite sa, koľko výnimiek, 12 000 ľudí sa podarilo týmto spôsobom v úvodzovkách zachrániť, ale mne to príde práve ako taký ešte hroznejší fakt, že existovali ľudia, ktorí si povedali, že áno, ty v podstate si potrebný, potrebujeme ťa, pretože nevieme ťa nahradiť napríklad nejakého lekára, nevieme ťa nahradiť nejakým iným lekárom, tak dovtedy ty môžeš zastávať túto funkciu aj so svojou rodinou, nebudeš teda nejakým spôsobom perzekovaný zatiaľ. Stávali sa aj extrémne prípady, ktoré sú zdokumentované, kde bol napríklad židovský notár, ktorého poslali teda do transportu a paradoxne, keď si človek, ktorý ho potreboval, uvedomil, že ešte ho potrebujem, tak ho z toho transportu vytiahol, musel ešte urobiť uzávierku vo firme a na ďalší deň ho opäť poslali do koncentračného tábora transportu. Takže aj takýmto extrémnym prípadom dokázalo, ktoré naozaj dokazujú bohužiaľ ten oportunizmus. Máme už teda nejaké základné v podstate protižidovské zákony, máme vymezenú definíciu Žida a neskôr teda prichádzajú ďalšie opatrenia, ktoré už hovoria aj o ľudských právach. Ako pán Prok spomínal, presne tu sa stávali aj také veci, že Židom sa zakazovalo napríklad navštevovať akúkoľvek strednú, ešte vysokú školu. Mohli navštevovať len tzv. Budové, čo sú v podstate základné školy. To znamená, že ak boli žiakmi, končiaceho ročníka, ak boli študenti, ktorí boli prichystaní, že už za chvíľu budú končiť, budú môcť vykonávať svoju profesiu, tak z tých logických dôvodov, ak to bolo zakázané už aj tým, ktorí tú školu ukončili, tak ste aj vy mohli byť vyhodení zo školy. A nie, že mohli, ale boli ste vyhodení. To znamená, že presne keď to vieme tak prirovnať k tej dnešnej dobe, tak predstavte si, že máte spolužiakov, ktorí v podstate z jedného dňa na druhý nemôžu navštevovať školu. Aj keď sú to vynikajúci žiaci, jednoducho je to zakázané, pretože sú Židia, alebo teda patria k tej perzekovanej skupine. Ak si to prenesieme na dnešnú dobu, budem extrémne, ak sa dozvieme, ale ak si to prirovnáme k tomu, že hnedolky dneska musia opustiť školu, tak sa popozerajte okolo seba, každý, kto má hnedé oči, bohužiaľ musí skončiť. Čo je teda veľký problém. Prichádzajú aj ďalšie zákazy rôzne, ktoré na prvý pohľad opäť možno nevyzerajú až tak extrémne, ale neskutočne komplikujú život. Napríklad Židia nesmú viesť motorové vozidlá, nesmú vlastniť ďalekohľad, nesmú vlastniť foťák, napríklad nesmú loviť ryby. V podstate všetky také tie úplne základné veci, ktoré by mohli vykonávať, je im všetko zakázané. Až sa dostávame do toho momentu, kde vlastne už sa nemôžu ani voľne pohybovať tam, kde chcú. A toto všetko prichádza stále takými malými krokmi, takmer každý mesiac prichádza nejaké opatrenie, nejaké vládne nariadenie, nejaký zákon, ktoré postupne obmedzuje v podstate akékoľvek práva Židov. Nakoniec tá predstava Slovákov je asi taká, že budú zavretí niekde v nejakom priestore, z ktorého nebudú môcť vychádzať. K čomu sa teda tiež postupne dostaneme. Už od počiatku v podstate je jasné, že čo je ten cieľ. Slovenská politika
období slovenského štátu sa netají tým, že v nejakom momente sa chce Židov zbaviť v podstate z územia Slovenska, nejakým spôsobom ich dostať preč. Samozrejme, od začiatku sú tu isté plány, ktoré hovoria o transportoch niekam. Tuto Slovensko veľmi silne koordinuje v podstate svoje rozhodnutie s Nemeckom, inšpirujeme sa ako keby nejakými nemeckými nápadmi, by som povedal, a tiež v podstate aj Nemci zo začiatku Židov najprv koncentrovali na nejakých konkrétnych miestach, neskôr ich sa snažili vyviesť, no a ďalej vieme, že sa dostali až k fyzickej likvidácii vo vyhľadzovacích táboroch. Slovensko v podstate kopíruje tieto predstavy, mnohokrát dokonca pridáva nejaké vlastné obmedzenia. Neviem teraz, či už to bolo na predchádzajúcom slajde, ale dokonca sme sa chválili tým, že tie naše protižidovské zákony, tzv. Židovský kódex, že je ešte prísnejší ako nemecké rasové zákony. Prísnejší hlavne v tej definícii toho, že kto je Žid. Ešte viac obyvateľov na Slovensku mohlo byť označených za Židov, keď si to porovnáte napríklad s Nemeckom, že do akej vzdialenosti sa pozerali predkovia, koľko židovskej krvi v sebe mali. Takže v podstate u nás to bolo ešte prísnejšie ako v Nemecku. Tu už teda spomínaný židovský kódex je takým tým finále, tým najväčším zákonom, ktorý v podstate už všetky tie práva definitívne odoberie. Ďalšie úpravy tohto zákona už v podstate neprichádzajú, len také drobné dodatky, ktoré ešte nejakým spôsobom viacej obmedzujú práva, ale samotný židovský kódex, pri ktorého výročí sa stretávame, myslím, že je to nejakých 83 rokov, tak, a 2 dní teda, tak on je už to finále. To je v podstate to, čím sa vyslovene chválili niektorí naši politici, že sme tu dotiahli dokonca týmto jedným konkrétnym zákonom. Čo tam ale chýba, čo je zaujímavé, je to, že v židovskom kódexe v podstate nie je definované to, že môžeme týchto našich spoluobčanov v podstate deportovať z krajiny. Takže ak prídu prvé deportácie a k tomu sa dostanem, tak oni v podstate už aj z toho hľadiska slovenského štátu sú nelegálne. Ja som sa na túto tému dneska pripravoval skôr z takého možno, že právneho hľadiska a uvedomil som si to, že ten slovenský štát, a to mi zase príde také hrozné, že ten slovenský štát v podstate sám nedbá už ani na vlastné zákony. Už porušuje v podstate aj vlastnú ústavu a keď si dodatočne uvedomí, že toto, čo sme vlastne spravili, je nelegálne aj na základe našich zákonov, tak spätne dorábali, domýšľali a vymýšľali, ako ešte môžeme upraviť vlastné zákony, aby sme spätne to, čo sme spravili, nejakým spôsobom legalizovali. Ako príklad uvediem za chvíľku aj prvé transporty. Keď už teda je rozhodnuté aj podľa židovského kódexu, že ako teda budeme nakladať so Židmi, tak je rozhodnuté, že môžeme ísť z niektorých veľkých miest a konkrétnych dedín, kde je väčší percentuálny podiel židovského obyvateľstva, že ich môžeme nejakým spôsobom presťahovať, tak dochádza k tomu, že aj na našom území vznikajú prvé koncentračné tábory. Asi ten najznámejší je len niekoľko kilometrov odtiaľto. Myslím, že viacej ste tam už určite boli a to je koncentračný tábor Sereď. Jeho návrh môžeme vidieť aj tuto na obrázku. Takže v podstate aj my sme sa rozhodli, že do niektorých konkrétnych miest týchto Židov budeme koncentrovať a budeme rozmýšľať, čo ďalej s nimi. Treba aj toto povedať, boli aj isté pokusy, že ich niekde v podstate presťahujeme a počkáme, kým dostanú víza a budú sa môcť vysťahovať do zahraničia. To bola aj taká tá výhovorka, keď sa sťahovali do týchto koncentračných táborov, že vybavíte si papiere a keď budete mať v poriadku doklady, tak potom budete sa môcť sťahovať preč. Ale samozrejme, že na toto tí Židia čakali márne, nič podobne sa nevybavovalo, dokonca sa im pasy zabavovali a už v týchto koncentračných táboroch zostali, kým neboli transportovaní do vyhľadzovacích táborov, hlavne teda v Poľsku, ale k tomu sa dostaneme za chvíľu. Okrem teda v Seredi máme ešte koncentračný tábor vo Vyhniach, v Novákoch a máme rôzne menšie tábory, dočasné tábory. Častokrát sa aj železničné stanice na nejaký čas premenili v úvodzovkách na taký menší tábor, kým teda neprišiel transport, ktorý prevedol skupiny Židov na nejaké iné, väčšie zberné miesto alebo do zahraničia.
A teda náš prvý koncentračný tábor, teda opakujem, série vznikol v roku 1941. No a tu už som teda spomínal vysťahovanie Židov, že od začiatku sme v podstate s týmto plánovali. Čo je opäť paradoxné, je, že keď sa Židom bral majetok z rôznych teda dôvodov, tak bol zriadený aj taký fond, ktorý v podstate má slúžiť na to, že sa tam Židia zbierali finančne na to, aby si vlastne zaplatili sami tú deportáciu. To je opäť vidieť tam v podstate tú smutnú ukážku toho, že naozaj tomu slovenskému štátu z veľkej miery išlo o tie peniaze. To znamená, že ak mohli ušetriť na deportácii, tak ešte v podstate bolo rozhodnuté, že časť príjmu, ktorý Židia majú, musia odozdávať na to, aby sa v podstate šetrilo na to, že jedného dňa budú niekam vysťahovaní. Samozrejme, mnohí tí Židia verili, že to vysťahovanie môže mať aj podobu toho, že odídu niekde do inej krajiny, kde budú normálnym spôsobom žiť, ale opäť viem, že toto sa napokon nestalo. Takým známym politikom, treba si aj ich trošku pripomenúť, takým známym politikom, ktorého jedna židovská filozofka označila za jediného moderného antisemitu, ktorý v skutočnosti prijímal práve tie nápady z Nemecka. Ten pohľad Nemcov a Slovákov na židovskú menšinu sa značne líšil, kým Nemci sa na nich pozerali viac z takej rasovej a národnostnej politiky, tak Slováci skôr z tej konfesionálnej. Vychádza to aj z toho, že u nás bolo teda oveľa silnejšie náboženské presvedčenie ako v Nemecku. Napríklad Nemci v podstate, oni boli, keď to tak zjednodušene poviem, oni boli rovnako protikresťanskí ako protižidovskí. Hej, tam tá viera išla úplne niekde do úzadia v Nemecku. Kdežto my sme sa na to stále pozerali z pohľadu takého toho konfesionálneho. Akurát teda tento pán, tuto na fotke Vojtech Tuka, bol jediný taký ten, povedal by som, až extrémne rasista v tomto prípade, ktorý sa naozaj chcel Židov zbavovať s tým nemeckým spôsobom. Hej, veľmi silne teda chcel spolupracovať práve s Nemcami v tomto. Dobre. Môžeme sa posunúť. Kontrolujem, či som povedal všetko, čo som chcel. Takže dostaneme sa už teda k tomu úplne finálnemu rozhodnutiu, ktoré teda prichádza, a to sú transporty. Kde už teda Židia sú zbavení akýchkoľvek práv, zbavení veľkej časti majetku, povedal by som, že drvivej väčšiny majetku, sú koncentrovaní na niektorých konkrétnych územiach a napokon teda je rozhodnuté, že sa ich nejakým spôsobom ideme zbaviť. Samozrejme, v spolupráci s Nemeckom je teda rozhodnuté, že ich budeme posúvať na územie Poľska, dobytého územia, s tým, že Nemecko hovorí o tom, že budú presídlení do pracovných táborov, v ktorých budú pracovať. Čiastočne to tak bolo, ale samozrejme vieme, že mnohé pracovné tábory sa postupne začali meniť na vyhladzovacie a aj keď Židia v tých táboroch spočiatku naozaj pracovali, tak to skončilo napokon fyzickou likvidáciou. Takže prvý transport od nás odchádza z Popradu 25. marca 1942. Sú tam v podstate Židia z Šarišsko-Zemplínskej župy, to znamená, že z východného Slovenska, a úplne prvý transport, úplne prvý transport sú v podstate ženy a dievčatá do železničných vagónov, ktoré sú určené na prevoz dobytka. Ich je natlačených, myslím, že presne 1000, a oni sú v podstate transportovaní na územie Poľska. Už aj tie samotné transporty sú natoľko nehumánne, že v podstate, kým sa do toho Poľska dostanú, tak máme prvú obeť. To znamená, že kým na Slovensku ich nastúpilo 1000, tak v Poľsku ich vystúpilo 999. A teda opäť opakujem, boli to dievčatá a ženy. Čo je teda tiež dosť extrémne, keď sa na to tak pozrieme, že čo už oni mohli škodiť nejaké malé dievčatá. Aj to miesto, aj tých 999, ktoré tento prvý transport prežili, tak samozrejme nemali vyhraté, pretože vystúpili na železničnej stanici v Osvienčine. To znamená, že úplne prvý koncentračný transport sa dostala práve teda. Tak preráta matematicky v každom vlaku, v každom transporte je zhruba 1000 židovských občanov. Tá prvá vlna končí v podstate 20. októbra 1942 a
je to v podstate tá najmasovejšia do počtu všetkých. Myslím, že tu máme nejaké presné, 58 000 židovských občanov. Opäť, čo je zarážajúce a čo je teda také šokujúce, je to, že Slovensko je jediný štát na svete, nikto iný to nerobil, ktorý nie len, že dobrovoľne posielal svojich Židov do Poľska, ale zároveň za to platil. Toto sa nerobilo nikde inde. Dokonca aj také veľké štáty, ktoré silne spolupracovali s Nemeckom, ako je napríklad Taliansko, tak oni sa v podstate celkom ústretovo chovali k židovskej menšine a častokrát bola ohrozovaná až vtedy, keď sa nemecká armáda dostala na územie napríklad Talianska. Takisto Maďarsko, ktoré bolo v podstate od počiatku veľmi blízkym spojencom Nemecka, tak transportom začalo dochádzať až pri konci vojny, keď sa Maďarsko dostali k moci tzv. Šipové kríže, čo bola taká radikálna politická strana, ktorá chcela spolupracovať s Nemeckom. My sme teda jediní, ktorí dobrovoľne, áno, berte si ich, mi sa páči a ešte vám aj budeme platiť tzv. Osídlovací poplatok, 500 ríšskych mariek. Keď som toto spomenul pred 2 rokmi, myslím tiež na gymnáziu, Angeli Meriči, tak sa ma opýtali žiaci, že koľko to je dneska peňazí, to je taká bežná otázka, tak nevedel som tedy odpovedať. Oni síce niečo vygooglili ešte počas prednášky, ale ja som sa na to včera pozrel, že to skúsim prerátať a teda nie som ekonóm, ani nemám nejaký vzťah ekonomii, ale skúsil som to cez cenu zlata. Koľko stálo zlato dolárov v roku 1942, následne porovnať doláre s ríšskými markami a následne to prerátať do dnešných peňazí, tak som sa dostal k číslu, ale negarantujem, že to je správne, niekde okolo 7 000 eur. To znamená, že ako by sme dneska za každého jedného transportovaného zaplatili 7 000 eur a teraz keď si to vynásobíte tým celkovým počtom, tak vidíte, že v podstate boli sme ochotní ešte ochudobniť tú slovenskú ekonomiku aj o takúto čiastku. A opäť opakujem, čo je veľmi, veľmi dôležité, boli sme jediní, nikto iný toto nerobil a opäť opakujem aj to, pretože mi to príde dôležité, že aj mnohé spojenecké štáty s Nemeckom, myslím, spojenecké štáty, tak to nerobili tiež. To znamená, že Hitler síce tlačil na nich, áno, bolo by fajn, keby ste sa začali zbavovať vašej židovskej menšiny, ale ten štát to mohol odmietnúť. My sme to nielenže neodmietli, ale sme ešte aktívne sa podielali na tom, aby to prešlo čo najrýchlejšie. Samozrejme, začali sa objavovať aj také prvé fámy o tom, že čo sa deje v podstate koncentračných a vyhľadzovacích táboroch. Ja by som teda len upriamil pozornosť na citát, ktorý je vystrihnutý z novín. Tie noviny sú tuto vpravo. Sú to noviny, ktoré sa volajú Gardista a v podstate vedúci predstaviteľ Linkovej gardy, ktorého vidíme tu na obrázku, Alexander Mach, tak sám povedal to, čo vidíte tu dole napísané. Budem citovať. Vraj Židom hrozí najstrašnejší osud. Vraj majú byť väznení desi do tajomných močarísk, kde majú byť povraždení a postrieľaní. Nič také im nehrozí, len jedno hrozí Židom, budú musieť pracovať. To je všetko. Tento článok, čo je zaujímavé, vyšiel, myslím, 2 dní po prvom transporte, takže a je jediný, ktorý nejakým spôsobom hovorí o osude Židov. Ani jedni z propagandistických novín nepriznávajú a nehovoria o tom, že sme začali transportovať Židov. To znamená, že sa to snažili, nehovorím, že nejako extrémne, ale držať pod takým tajomstvom. Takže nehovorilo sa o tom úplne verejne, bolo tam viacej svedkov, ale toto bol v podstate jediný komentár, ktorý hovoril hneď 2 dní po prvom transporte. Jediný komentár, ktorý nejakým spôsobom sa týkal tejto danej témy. Už som spomínal, že častokrát sme porušovali aj vlastné zákony, čo je zaujímavé, vrátim sa k tomu, že keď bol vykonaný prvý transport, všetky teda nasledujúce transporty v niekoľkých mesiacoch, myslím prvých 2, tak opäť opakujem, v slovenskových zákonoch v podstate neexistovalo žiadny právny podklad preto, aby sme týchto Židov vysťahovali. To znamená, že opäť až 2 mesiace potom, ako sme začali transportovať Židov, tak prichádzajú zákonodarcovia, ktorí rozmýšľajú, že asi by sme to mali nejako ukotviť v našich pravidlách, v našich zákonoch, pretože to, čo robíme, je nelegálne, nie len z hľadiska teda morálky, nie len z hľadiska medzinárodného práva, ale aj z našich vlastných slovenských zákonov. Takže narýchlo je prijatý v máji 42 tzv. Vládne nariadenie 68, ktoré hovorí o tom, že áno,
môžeme na základe zákonov Slovenskej republiky vysťahovať Židov z nášho územia. Opäť mi to príde až také šokujúce, že v podstate ani vlastné zákony nevieme dodržiavať. Ten štát má rôzne vnútorné problémy, už tu máme aj vojnu a prioritne stále teda ide o to, aby sme čo najviac zarobili a čo najviac ich transportovali preč z nášho územia. Čo je teda smutné. Začínajú sa, toto je teraz trošku taká pozitívnejšia nota, začínajú sa však objavovať v tomto období aj informácie, medzinárodné informácie o tom, že čo sa v podstate môže diať v Poľsku. Oficiálne samozrejme sa o plynových komorách, o spopolňovaní a tak ďalej, o zabíjaní je toho veľmi málo, ale tie informácie sa presne začínajú dostávať na povrch a začína sa v podstate trošku triasť aj slovenský štát, pretože verejnosť, keď si uvedomuje, že tieto fámy môžu byť pravdivé, tak radikálne otáča. Nehovorím, že všetci, ale veľká skupina obyvateľov, ako už bolo spomínané, začína Židov skrývať, schovávať ich, pretože sa začínajú obávať, že naozaj nie niekde len pracovať, ale že nejakým spôsobom môžu byť likvidovaní. Tým pádom je aj na Slovensko vyvíjaný tlak, aj na prezidenta Tisa, hlavne z Vatikánu, církev, ale aj verejnosť začína v podstate pochybovať o tomto riešení, či je teda správne a transporty sú zastavené na nejaký čas. Slovensko dokonca požaduje od Nemecka, aby mohlo poslať na miesta transportu nejakých pozorovateľov, ktorí by mali skontrolovať, že kde vlastne tí Židia pracujú a čo s nimi je. A z objektívnych príčin je jasné, že Nemecko toto v žiadnom prípade nemohlo dovoliť, pretože by to znamenalo, že by zavolali delegáciu cudzieho štátu, aby sa prišlo pozrieť do vyhľadzovacích táborov. Takže k tomu nikdy nedošlo. Samozrejme, nemôžu sa mi tváriť, že celá slovenská verejnosť sa prebrala a zrazu nesúhlasila s transportami. Ani to nie je úplne pravda. Dokonca aj politici mali vyhlásenia, aj spomínaní, ktorí sme tu mali, Tuka a Mach, hovorili o tom, že čím skôr treba transporty obnoviť. Im bolo v podstate jedno, aj keby tie fámy boli pravdivé, čo teda boli, neskôr sa ukázalo, tak v spomínaných novinách, ktoré som ukazoval, sa objavili články, že transporty chceme čím skôr obnoviť, aby sme v podstate dokončili to, čo sme načali. Na Slovensku v tomto období bolo ešte niekde okolo 14 000 Židov. Ako som spomínal, väčšina odišla práve v tej prvej vlne transportov. Takže opäť bola tu snaha tie transporty čím skôr obnoviť. Nedostali sme sa k tomu, dostali sa k tomu až Nemci, keď vypuklo na Slovensku Slovenské národné povstanie 29. augusta, tak Nemci v podstate vpadli do západného Slovenska, aby toto povstanie potlačili a tým pádom aj prevzali kontrolu nad niektorými koncentračnými tábormi, napríklad aj v Seredi. A tuto už teda začína druhá vlna transportov, ktorú nazývame, že je neriadená, pretože nie je riadená Slovenskom, ale nie, že by nepomáhala Hlinková garda, to určite nie, pomáhali aj oni, ale v podstate to vedenie transportov už prechádza na hlavu Nemcov a vo veľkom transportujú zvyšných zhruba 14 000 židovských občanov. S tým, že žiadne výnimky, žiadny hospodársky dôležitý Žid, žiadny lekár, už nikto nie je zachránený. Aj s rodinami sú vo veľkom transportovaní v tzv. Druhej vlne transportov. Opakujem, je ich tam zhruba niekde okolo 14 000. Keď si to teda zrátame, tak zo Slovenska bolo transportovaných niekde okolo 70 000 občanov, čo je teda veľké číslo. A keď si to teda tak uvedomíme, tak väčšina z nich sa nevrátila, bohužiaľ. Dochádzame teda k tomu, že sú prevádzaní do koncentračných táborov, opäť opakujem, hlavne teda do Majdanku a do Auschwitzu a vieme teda si predstaviť, aké tam asi boli podmienky. Do tejto časti, ja už som sa nechcel veľmi púšťať, myslím, že to by už bolo na veľmi teda dlhú prednášku. Hlavne ide o to, aby sme si uvedomili, že musíme sa nejakým spôsobom vysporiadať s touto minulosťou. Asi nie je úplne v poriadku, že stále existujú skupiny ľudí, ktoré popierajú holokaust. Či už na Slovensku alebo vo svete. Existuje obrovské množstvo dôkazov, existuje obrovské množstvo fotografií, videonahrávok a vždy je niekto, kto povie, že mohlo to byť trošku ináč.
Toto ale nikdy nemôže byť seriózny historik, toto nikdy nemôže byť niekto, kto sa seriózne do témy vyzná, pretože je to úplne absurdné vôbec niečo takéto tvrdiť. Na čo sa často zabúda, a vždy, keď príde k takéto diskusii, tak ma prekvapí, že nikto nikdy nepovie ten úplne najjednoduchší dôkaz. A to je ten, že oni sa priznali. Nemci sa priznali. Oni sami, Adolf Eichmann na súdnom procese v Jeruzaleme v podstate popísal do detailov, ako dochádzalo k transportom, ako dochádzalo v podstate k celému organizovaniu holokaustu. Sami tí ľudia, ktorí vykonávali, nikdy nepovedali, že sa to nestalo, alebo že sa to stalo inak. Jediná ich obrana, ktorá, a to robili potom aj tí naši slovenskí politici, jediná tá obrana, ktorú mali, bola tá, že nejakým spôsobom znižovali svoju úlohu, alebo tvrdili, že to robili, lebo to robiť museli, pretože to bolo nariadené štátom, pretože keby nevykonali túto povinnosť, tak by v podstate porušili zákony vlastnej krajiny. Ani jeden z nich nikdy nepovedal, že sa to nestalo, alebo že to nebolo v takej miere, to nikto nikdy nepoprel ani z tých konkrétnych či už strážcov v táboroch, alebo vykonávateľov, alebo tých, ktorí riadili tú byrokraciu za tým. Najlepší teda príklad je opäť teda Adolf Eichmann, ktorý to absolútne nepopieral. On sám teda povedal vetu, presne neviem ako bola, ale už chcem parafrázovať, že on bol teda úradník, ktorý v podstate organizoval vlakovú dopravu a on povedal takú vetu, že transportoval som Židov, pretože Nemecko chcelo, aby som transportoval Židov. Ak by chceli, aby som transportoval bicykle, tak by som transportoval bicykle. To teda parafrázujem Adolfa Eichmanna. Dobre, z mojej strany myslím, že všetko. Neviem, ako sme naplnili čas, či som to natiahol alebo skrátil. Myslím, že môže byť. Takže odovzdávam teda slovo a ak budete mať neskôr nejaké otázky, tak ak budem vedieť, tak odpoviem. Ďakujem. Dobrý deň, pán Praje. Dobre. Ester, ja som ešte chcel na úvod povedať, že som naozaj veľmi šťastný. Pre mňa to je taký emotívny moment, že sa to podarilo, že si prišla ku nám na Slovensko. Slovenské korene otcov z Banka boli Slováci. Zázrakom, alebo neviem, ako to mám nazvať, to sú také veci, čo človek asi na tomto svete asi nevie celkom pochopiť, že si tu, lebo tvoje ocko a mamka nemuseli mať len to šťastie, že mohli zomrieť v koncentračných táboroch a nejakým zázrakom sa stalo, že prežili a že mohli na svet priviesť teba. Takže ďakujem aj Pánu Bohu za tento zázrak, za tento dar, že si medzi nami. A chcem ťa poprosiť teraz, aby si porozprávala taký svoj životný príbeh aj tvojich rodičov, ty, ktorá si to prežila, ty ako... Ja som ešte chcel povedať to, že Židia žili medzi nami. V roku 1000 ešte pred vojnou, keby sme boli teraz v roku 1942, to by boli vaši kamaráti, s ktorými ste sa hrávali vonku na ulici, vyvádzali nejaké hlúposti, chodili do školy, smiali sa, rodiny sa navštevovali. Teraz neviem, či poznáte nejakých ešte Židov, oni už naozaj na Slovensku prakticky už nie sú, ich je zopa. Neviem, koľko ich je, možno nejakých 2000. Ich ostalo, niekedy ich tu pred vojnou žilo, koľko nejakých 90 000, dobre hovorím. Z 90 000 máme na Slovensku 2000 ostalo Židov, takže je to pre náš národ veľká rana. A preto o tom rozprávame, lebo ak sa tá rana má zahojiť a uzdraviť, musí sa vyrozprávať, aby sa vyliečila. O tom je aj tento dnešný deň, takže strvítaj a... Tak dobrý deň, prajem. Ako Andrej spomenul, ja sa menujem Ester Šilo, som sa narodila v Izraeli. A som sa narodil v roku 1952, mám 71 rokov. Moji rodičia pochádzali odtiaľto zo Slovenska. Môj otec tu blízko z Cifer, on bol rodený v roku 1927 a mal 15 rokov, keď ho zobrali spolu jeho otec a mamička a jeho sestru do koncentráku Terezín. Moja mamička bola rodená 1931. Ona sa narodila v Lula, to je malá dedinka vedľa
Vrabla Levice, ona mala 11 rokov, keď ju zobrali spolu s jej matkou a s jej bratom do Auschwitzu. Išli tam, celá rodina od mojho otca prežila holokaust a jej prišli naspatky do cifr, oni boli len 8 mesiacov v Tereze, lebo môj dedečko pracoval v hospodárskej miesto a to bolo dôležitá práca, tak neskôr zobrali do koncentráka Tereze. Ale moja mamička bola skoro 14 mesiacov v Auschwitzu. Ona mala 11 rokov, ona išla spolu s jej matkou a s jej bratom. Moja stará mama, to znamená matka od mojej mamy, mala sestru a tá sestra mala 6 detí. Tak moja babka zobrala od nej 3 deti, aby nevideli, že má moc detí. A moja mamička, aj keď mala 11 rokov, bola troška trsta a už mala trsa. Tak doktor Mengele hovorí, vy pani, ani nehovoril pani, vy idete na tento bok a vy všetci idete na ten bok. A to tí všetci, čo išli na ten ľavý bok, ich všetci spalili, medzi tým bola moja babka. Tak ja neviem, jak vyzerala moja babka, nemám žiadnu šajnosť, nebo nezostali žiadne obrazy, nedovolili zobrať nič do koncentráku. Všetko museli nehať. Tam dali to, čo mali, boli podobné, ale dali vedľa domu mali maštadu a do maštady medzi tie drevené miesta dávali tam pribor a troška za to, čo mali. Moja mamička dostala sirota a bola kýden, nemala tam čo robiť a Mengele robili לנו skúšky a bola kýden jej brat pracoval na traktor v Auschwitzu, on odnesol smeti z kuchyny von a naraz stretol jeho sestru, moju mamičku, a on videl, že je schudnutáto, tak potom každý deň sa dohovoril s ňou, že on ju stretne a donesol jej šupky od krumply, aby mohla jesť a chleba, vysušený chleba. A potom po 8 mesiacov zobrali mu Nemci, aby pracovala v Nemecku, v SS Lichtenau, tam plnila bomby. Potom v 43. keď prišli Ameriky do Nemecka, tak sa zachránila, išli ven a prišla späť na Slovensku, ale nemala tam ísť späť, tak dozvedela, že jej striko, brat od mojej babky, jej mama, zostali sa tiež zachránili, on býval v inej dedine, tak ona išla k nemu bývať a za pár týdnov je taká skupina, čo sa menuje Sochnut Jehudí, to je židovská komunita a oni chystali tábory pre deti a ten tábor bol v Levitách, tak moja mamička išla tam bola 2 mesiace, to boli len židovské deti, čo sa zachránili z Auschwitzu a potom odtiaľ ich zobrali do Bratislavy, do Zrinska 11, tam im sa ich rozdelilo, že každý jeden, čo aby mal veľké remeslo, predtým, že prídu do Izraela, že imigrujú do Izraelu. Tak dali mojej mamičke, aby sa učila šiť veci z kožu, hovorili, že aby učila sa robiť tašky a kabáty. Moja mamička imigrovala do Izraelu v maji 1948, zobrali ju do kibuc. Kibuc je taká miestnosť v Izrael, jaký kooperatív, všetko spolupracujú, hospodárske, stromy a všetko. Tam ona žila v ten kibucu a pár mesiacov zatím ten striko, čo prišla k nemu, on tež imigroval do Izraelu a býval jeden mošav. To je veľa čo iné, jak kibuc.
A každý po 2 mjeseca mogla k njemu iti navštívit na víkendu, na piatok, sobota. Tak ona išla k njemu, a môj otec, on je po 6 mjesecov vyšol ven z Terezín. On v Terezínu pracoval, dali mu, aby pracoval vedľa kone, on čistil ich, umýval ich, česal, všetko, čo trebalo. A voľaký deň on chystal večer 2 kone, že chcel, aby oni sa utekli zo sestrou a s rodičma, by utekali, vyšli odtiaľ v tajnosti. Tak jeden bratranek videl to a ukradol tie kone, oni vyšli z Terezínu a môj otec a rodina zostali tam. Dobre, oni potom vyšli normálne z Terezín, keď Američani prišli, išli späť do Cifer. Môj otec išiel do Bratislavy sa učiť, jaké dentist pre zubného lekára, a potom on prišiel do Izraelu v novembri 1949. On prišiel do ten istý mošav spolu s jeho rodinou, kde aj ten strech od mojej mamy tam býval, ten mošav sa menoval Mišmarelo, tam prišli bývať všetci, čo imigrovali z Československu do Izraelu, a to sa menovalo El-Kubab, a potom dali hebrejské meno Mišmarelo. Tam moji rodičia sa spoznali a sa zobrali v roku 1950. Ja som sa narodila v roku 52 a môj nebohý brat sa narodil v roku 57. Môžem vám hovoriť, že bolo ťažko sa vychovať v také dom, čo prežil holokaust tejto, lebo boli veľmi uzavretí moji rodičia, nebola teplosť, nebola taká vec, že otec alebo mama budú teba objímať alebo poskávať. Nesmelo sa hodiť jedlo, treba všetko končiť a dať na bok. Lebo v tých časoch, keď bol holokaust, nemali čo jesť. A nerozprávali, a sa báli rozprávať o to, čo prežili, aby to im neškodilo, lebo nevedeli dostať a do nezostať. Môj otec umrel, keď mal 65 rokov, a to, čo som vám rozprávala o môjho otca, viem len o tým, čo on rozprával, keď ja som nám sedela v obývačku, a on sedel tiež s mamičkou v obývačku, a oni medzi seba rozprávali. On vôbec nerozprával o to, čo prežil, to, čo rozprával mamičke. Ale moja mamička mala dlhší život, ona umrela len pred 8 rokov, a aj v Izraelu na začiatku nerozprávali moc o holokaustu. Ľudia sa báli, že zase znova to bude, že dohoviť do suseda, keď to nesú také Nemci, alebo také ľudia, to sa báli rozprávať. Ale behom ten času vyniklo ten Yad Vashem, ten hlavný múzeum holokaustu Izraelu a na celý svet. A potom ako je ponúkali deťom a policajtom a vojaci, aby išli, v Izraelu je písané každý, čo pochádza, čo prežil holokaust. Oni majú aj slavu v Dane. Majú slavu tak majú dane, a potom donesli na to, že aby deti chodili medzi tí, čo prežili holokaust, aby písali o nich, jaký že životopis, čo prežili a ako prežili tie veci. A tak, ako sa to spomína, aj v Izraeli sa to spomína,
vždycky volajú tí ľudia, aby rozprávali a otázky. Všetci ľudia, čo prežili holokaust, aj moji rodičia, boli veľmi uzavretí. Napríklad moja mamička, keď spoznala môjho otca a rozprávali o tom, že chcú sa vydať alebo oženiť, tak moja mamička hovorila otcovi, on sa menoval takto Bobby, a ne Ko. Tak on hovoril, Bobby, chcem by si vedel, že ja som prežila menile, robili na mňa skúšky a není som istá, že budeme môcť mať rodinu, že budeme môcť byť v druhom stave. On hovoril, ja to ľúbim a ja to berem tak, ako budem. A vidíte, chvála Pánu Bohu, dožili, že máme dve deti a oni nás vychovali a rozhovali o holokaustu a samozrejme aj mňa vychovali na Slovensku. Mňa učili slovensky, aby som mohla rozprávať dedečko od babku, rodiča od mojho otca, lebo oni už boli starší, keď emigrovali do Izraelu. Babka už nemohla sa učiť hebrejsky a môj dedečko sa učil hebrejsky a s nima som rozprávala na slovensky. A potom behom tie časy, keď už padol komunizmus a sa mohla chodiť sem, ešte to bolo Československom, tak prvýkrát som prišla s mojou mamičkou sem a sme chodili medzi tie miesta, kde ona žila a čo pamätala, kde môj otec žil, lebo korene od môj dedečko pochádza z Bielý Kostol. Tak sme išli tam a hľadali sme hrob od môj prededečko, čo je tu na Slovensku pochovaný. Moja mamička sa pamätala, že on je pochovaný v Bielý Kostol, ale tam sme stali bol nakúkali. On hovorila, ne, to není židovský cintorín. Židovský cintorín je v Kamenný Mlyn. Tak ona nám tam zovala do Kamenný Mlyn, tam sme našli ten hrob a odtedy chodím sem na Slovensku. Vidíte, že rozprávam slovensky, aj keď mám chyby a dá sa mi rozumieť. A pred 8 rokov, ja som aj umelkyňa, pred 8 rokov som tu mala výstava začala v Liptovský Mikuláš v synagogu a moja mamička ešte tedy žila, ale už ja som necítila sa dobre a som jej hovorila, mamička, ja zostanem s tebou. Nejdem na Slovensku, výstava sa otvorím bez mňu. Ona hovorí na mne, ne, Ester, ty ideš na Slovensku, aj keď budú so mňou 10 ženy, čo mňa budú opatrovať, lebo ty neseš na spadky na Slovensku židovskú náboženstvu a ja som pyšná za to, čo všetko robíš. A tak nás poznali tu na Slovensku a pozývajú mňa celý čas, aby som dala prednášky o môj životopis ako druhopokonaný od ľudia, čo prežili holokaust.